Práve príkladne, ako sa má starať o vlastných občanov, ukázal opäť niekoľkýkrát Viktor Orbán tým, že včerajším zákonom schválil, a to konkrétne zastropovanie cien až do oktobra na benzín, vtup, základné potraviny a odklad hypoték pre všetky rodiny. Tomu sa hovorí sociálna národná politika, že aj v čase, kedy naozaj inflácia dosahuje vyše 10 až skoro 15% čísla a bude stále rásť jednoducho sa vie postarať o vlastných občanov. Takže treba si len opäť tichosti závidieť, čo Maďari majú a naozaj ten bordel, ktorý my žijeme na Slovensku v rámci Bananovej republiky, je už na uváženie a mnohými píšete, že skutočne uvažujete nad odchodom zo Slovenska. Zaklincujeme to témou ukrajinsko-ruskej zmrzliny. Ruská zmrzlina, milí priatelia, ktorú dobre poznáme všetci, je tá pravá skutočná ruská zmrzlina, tak ako ruské vajce. Rozhodla sa spoločnosť Prima, že ako výrobca týchto lahvotkových pokrmov, mrazených pokrmov a tak ďalej, jednoducho premenuje ruskú zmrzlinu na ukrajinskú zmrzlinu od mrázika. Dobre počujete. odmrazika, ukrajinská. A vy ste sa načisto v tej prime už zbláznili? A kto si myslíte, že bude jesť túto vašu ukrajinsku propagandistickú zmrzlinu? No absolútne nikto, na to zabudnite. A už tobožne odmrazíka. Mrázik je symbolom a majestátnosťou Ruska, nie Ukrajiny. Tak sa spamätajte akú máte drzosť toto dať ešte na obal, že od mrázika. Prajem, aby všetci títo ukrajinskí propagandisti, ktorí jednoducho sa rozhodli premenovať Rusku na ukrajinskú odmrzika, aby ste dostali dobrú sračku, možno aj z tejto ukrajinskej zmrzliny. Milí priatelia, tak to boli samozrejme aktuálne správy posledných hodín. No a my budeme pokračovať s témou opäť zajtra. Prajem vám krásny víkend, krásnu pohodu, dajte odber, like a opäť s ďalšími témami sme tu onedlho. Držte sa a majte sa dobré.